Ahojte, takže po dlhšej dobe si ideme otvoriť poštu. Teraz v nedeľu idem na burzu do Lucenca, tak držte palce, nech tam dačo dobre nájdem. Niečo nové do zbierky. Dobre. Takže, čo vám to pripomína? Dobre. Je taká obitá, ale celku sa mi páčila. Austria Werke 1916, je to vzor polnej fľaši, vzor 1915. Je poobijaná, ale vravím, sa mi zapáčilo to značenie, pekné. Pekne to vidno. Máme vrchnáčik. To ešte nemám na fľašky. Takto vyzeral originál vrchnáčik. Derava nie je, len poobijaná. Takže polná fľaša. A tu máme dve fotečky. Takže zase niečo pribudlo. Fľaška, to som rád. A vyzerá to tak autentickejšie. Už si niečím prešla. Netreba mať v zbierke len nablíšťané veci, ale aj takéto, na ktorých vidno proste ten vek. Aspoň mne sa to páči. Dobre, takže ak sa vám video páčilo, dajte like. Ďakujem, ahojte.